Fašiangový sprievod, škola bez domácich úloh a novinky z mestského zastupiteľstva. Aj o tom dnes budeme hovoriť v správach Hlohovskej televízie. Vitajte pri ich sledovaní. Fašiangový sprievod sa vrátil do Hlohovca. Mestské zastupiteľstvo zmenilo investičné priority. Február bez domácich úloh potešil deti aj učiteľov. Poslanci vyberali členov komisií z verejnosti. Burza Hlohovecí sa pre veľký záujem rozšíri. Ako žiadať o dotácie z rozpočtu mesta? Priatelia vína sa zabávali na plese vinárov. Obdobie fašiangov je v mestách známe plesovou sezónou, no čoraz častejšie prenikajú z vidieka aj zvyky, ako napríklad fašiangové sprievody. Jeden z nich si mohli vychutnať aj ľudia z Hlohovca. A tam hore na komíne sedí kocúr na slanine. Chodte si ho odehnať a mne kúsek odrezať. Keď sa máte porezať, pôjdem si radši sama odrezať. Aj takéto veršovanky zazneli na zámku v Hlohovci počas fašiangovej slávnosti. Tá je vyvrcholením obdobia od troch kráľov do Popolcovej stredy. Kedy si chodil po dedine sprievod, kde chodili chlapci so šablami po domoch a začiernili dievčatám líca s uhlíkom a do topánok im zatlkali klince. A za to ich vlastne tých domáci odmenili slaninou a šiškami, ktoré im napichovali na šable a z toho si potom oni urobili zábavu večer. Mladá generácia nemá tieto vedomosti o tom, ako to bolo niekedy. A my tiež vlastne sme síce staršia generácia, ale tiež musíme načrieť do rôznych kníh a navštíviť staré babičky a prababičky, aby sme si stále tie tradície oživovali a uchovávali ich pre ďalšie generácie. To sa rozhodli aj na zámku v Hlohovci, kde už z námestia svätého Michala viedol fašiangový sprievod. Organizátori mali pre návštevníkov pripravený program v podobe ľudových piesní a zvyklostí predstavené folklórnymi súbormi ako Šulekovo z Hlohovca, Inovec a Inouček. V Inoučeku sme sa učili fašianky turice a fašianky sa kráca. Na fašianky sa tancuje, zabáva a jedia sa šišky, fánky. Toto je už tretí ročník tradičného fašiangového sprievodu. Mám o to väčšiu rado, že napriek nepriazni počasia prišiel veľký počet ľudí. Ponúkame bezplatne šišky s čajíkom a už tradične organizujeme súťaž o najzaujímavejšiu a najkrajšiu masku, nielen pre dospelí, ale hlavne pre detičky a snažíme sa v tejto tradícii pokračovať. Som manažér pavúka, lebo pavúk potrebuje aj pomoc trochu, keď pôjde po stene, vymyslela moja mama. Ja sa snažím byť rytier zo 14. storočia. A ja som čerda, ja sa snažím týchto veľmi dobrých rytierov dostať do pekla. Uchovanie basy na Hlohoveckom zámku. Tí, čo neprišli, môžu ľutovať. Je to vlastne moje prvé zúčastnenie sa takejto tradície a isto budem rada, keď sa mi to podarí aj ďalší rok, lebo bolo to parádne. Alexandra Strelcová, Hlohovská televízia. Mestskí poslanci schválili financie na prípravu projektov aj zmeny v rozpočtových pravidlách. Zelenú dostali zámery na novú cyklotrasu, rozšírenie kapacity školy v Šulekove aj riešenie budúcnosti kultúrneho domu. Mestské zastupiteľstvo upravilo rozpočet a niektoré investičné akcie odsunulo do druhej polovice roka. Prednosť dostali iné priority. Vypracovanie projektovej dokumentácie Domu kultúry, ďalej na vypracovanie projektovej dokumentácie mestských cyklotrás. Najväčšia investičná akcia, ktorú schválilo toto zastupiteľstvo, bolo 625 000 eur, ktoré by mali byť investované do rozšírenia základnej školy v Šulekove. Veľkú diskusiu vyvolal aj návrh na zmeny rozpočtových pravidiel. V minulom volebnom období totiž poslanecký zbor obmedzil bývalého primátora pri presúvaní financií podľa aktuálnej potreby úradu. Nebolo to správne, že to primátorovi túto kompetenciu zastupiteľstvo odobralo. Stačilo to povedať, že kompetencia zostáva, len nás budeš pravidelne informovať. A keďže mne sa to osobne nepáčilo ani v minulosti, tak nevidel som dôvod, aby sme to nepredložili a túto kompetenciu nevrátili naspäť. Ja toto vítam a uvidíme, čo čas ukáže. Možno sa to vráti naspäť, ale ja dúfam, že nie. Ja si myslím, že to bude fungovať tak, jak predtým. Tento raz som tieto rozpočtové opatrenia podporila z toho dôvodu, aby sa dala šanca a aby ten úrad bol pružný.
Poslanci zároveň schválili, že všetky finančné presuny musí primátor zverejňovať a informovať o tom aj na webovej stránke mesta. Nie len volič to bude môcť kontrolovať, ale hlavne poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí zastupujú občanov Hlohovca, to budú môcť kontrolovať a jednoducho bude to o mnoho transparentnejšie, prehľadnejšie a v podstate budeme presúvať len v jednotlivých kapitolách, že nebudeme medzi kapitolami. To znamená, že bude taká istota aj pre tých poslancov, že to, čo si odhlasujú a naozaj, čo vlastne presadzujú pre svojich občanov zo svojich obvodov, že aj bude splnené. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia. Deti v jednej z hlohovských škôl sa stali súčasťou veľkého experimentu. Od začiatku februára nedostávajú domáce úlohy. Učitelia sa inšpirovali fínskym modelom a po prvých pozitívnych ohlasoch chcú pokračovať aj v ďalších mesiacoch. Deti sú bez domácich úloh spokojné a nadšené. Mám viac času ísť von, s kamarátmi si zahrať futbal. Občas si to precvičím, aby som bola pripravená, keď je test. A potom sa idem buď hrať, alebo idem venčiť psov na ulicu. A potom, keď to budem mať precvičené, tak môžem ísť robiť, čo chcem. Môžem byť vonku a vlastne byť s priateľmi. Keď sú napríklad voľaké písomky, tak si to precvičím. Akože voľa, kedy mám na to chuť, ale voľa, kedy nie. Matematika ma tak baví, takže asi ju a... No, matematiku. Čiže si opakuješ to, čo ťa baví. Áno. Prvé skúsenosti sú veľmi, veľmi dobré, veľmi super, pretože u nás už slovíčko domáca úloha nepadne. Deti same prichádzajú, že pani učiteľka, a čo si máme zopakovať, alebo mám si niečo pozrieť. Deti sú stresované z domácich úloh, majú čo, dajme tomu vznikne taký problém, že ich majú v jeden deň aj viacej a pôsobilo to na rodičov, možno aj negatívne, depresívne, tak sme si vymysleli takúto myšlienku, že ideme aspoň na jeden mesiac bez domácich úloh. Mamičke druháčika sa to páči, ale ako hovorí, niektorí rodičia sú zaskočení. Boja sa toho, že čo bude, keď si môj, najmä tomu prváčik, nebude písať tie úlohy, zvládne to v tej škole. Ale pri tých starších deťoch myslím si, že sa aj rodičia veľmi potešili. Rodičia sú s tým spokojní, mamina mi povie niekedy, že si to mám presvedčiť a ja som s tým spokojná. Oni sa tešia, lebo niekedy chcem ísť aj s tatinom cvičiť a povedia, že až keď budem mať hotové úlohy. Doma s tým vôbec nemal problém, sa skôr radí. To bolo také jednoduchšie, keď sme zadali, že domáca úloha strana tá a tá, cvičenie to a to. No a teraz musia vlastne s tými deťmi hľadať, čo sme sa učili a že nerobia také tie automatické veci. Na tejto škole sa inšpirovali fínskym modelom, kde dostávajú domáce úlohy tínedžeri. Sú však na to pripravení naši deviataci? Keď sa povie deviatakom, že si môžu doma niečo precvičiť, tak tí, ktorí majú záujem, si precvičia. A tí, ktorí záujem nemajú, by si to aj tak len odpísali od tých, ktorí záujem majú, takže tým pádom má to zmysel a vôbec to nevadí, keď máme ten mesiac bez domácich úloh. Bez domácich úloh chcú pokračovať aj v marci alebo až do konca školského roka. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia. Ako môžu občania ovplyvniť chod mesta a zúčastniť sa na správe vecí verejných? Napríklad aj cez odborné komisie. Viac ako 30 obyvateľov mesta predstúpilo pred zastupiteľský zbor, ktorý si vyberal členov do jednotlivých komisí. Parkovanie, chýbajúce cyklotrasy, viac lekárov, podpora športu, kultúry, bývanie, ale aj celkový rozvoj mesta. Záujemci o členstvo v 5 odborných komisiách predstavili seba aj svoju víziu. Ako rodina Hlohovčanka aj so svojimi skúsenostiami verím, že dokážem prispieť k rozvoju. A keď už teda prišla výzva pána primátora, tak som sa jej rozhodla uchopiť. Je to prvýkrát a rozhodol som sa reagovať na výzvu pána primátora, lebo sa mi ľúbil ten prístup pána primátora, akým spôsobom to dal verejnosti vedieť. Ide o tú transparentnosť, že nie sú to ľudia, ktorých si vyberie určitá skupina. Čo sa týka seniorov, lebo už aj ja som senior, tak bol by som rád, keby som sa pričinil o to, aby im v našom meste sa lepšie bývalo, aby aj ten voľný čas a všetko toto mali, ako sa patrí, aby sa im žilo komfortne a necítili sa nejakým spôsobom odstrkovaní. Ja som kandidovala ako poslankyňa už tieto voľby, čo boli, ale nedostala som sa. Ale ma to tak trošku aj nadchlo, že bolo to celkom fajn skúsenosť. Takže som si povedala, prečo nie z tejto druhej stránky, teraz ako za odborníka do komisie. Som rád, že veľa
ľudí sa prihlásilo z radov odbornej verejnosti. Bohužiaľ, ten šport ma trošku sklamal, tam som čakal väčšiu účasť. Do športovej komisie sa prihlásili 4, do komisie vzdelávania a kultúry 10. Niektorí záujemcovia vôbec neprišli alebo sa vzdali, iní sa ospravedlnili a poslali životopis. Primátora prekvapilo, že do komisie športu sa dostal záujemca, ktorý ani neprišiel na verejné vypočutie. Poslanci schválili človeka, ktorý nebol ani ochotný poslať životopis alebo nejakú správu o sebe, len povedal, že sa ospravedlňuje, že nepríde. A napriek tomu ho poslanci zvolili a čo mám ja osobnú informáciu, tak viem, že ani netrénuje nejaký klub na území Hlohovca. Komu dali poslanci svoj hlas a prečo, sa verejnosť nedozvedela, keďže hlasovanie bolo tajné. Občanov to aj napriek tomu neodradilo a väčšina z nich prišla s chuťou niečo zmeniť. Nahovorili ma kvôli tomu, lebo vedia, že ma to baví a že mám tomu vztah a že to budem robiť, že to chcem robiť. To prvýkrát teda, čo budete prvýkrát, v takejto... Jasné, lebo však som teraz na dochodku, mám dosť času, tak aby som sa nedúdel. Každý, kto chce bývať v Hlohovci, tak by mal vedieť, čo sa deje a nie len z pohodlia domova sledovať a potom nadávať, ale aj aktívne sa zapojiť. Odborné komisie začnú pracovať v najbližších týždňoch. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia. Po 6-krát sa v AXA klube konala burza Hlohovecí. Ako sa projektu darí a aké s ním má mesto plány do budúcnosti, sme sa pozreli na prvom tohtoročnom predaji. Mesto Hlohovec spolu s Mestským kultúrnym centrom v novom roku zorganizovali burzu Hlohovecí. Každý predajca ponúkol za symbolické ceny použité, no zachovalé veci, ako napríklad detské oblečenie, obuv, hračky, knihy, športové pomôcky alebo aj potreby pre bábätká. Prišla som sem, pretože som pretriedila vlastne šatník a povedala som si, že možno, že tieto veci ešte niekomu inému poslúžia a mne zase pomôžu, že mi uvoľnia miesto v skrini. Sme tu prvýkrát a chceli sme predať nejaké použité vecičky po našich deťoch. Sme tu aj spolu s kamarátkou, tak som to zobrala ako výzvu a tak čakáme. Ešte sa to dúfam, že rozbehne dnes. Pozeráme nejaké veci, keď či nám niečo nepadne do oka. Ale tak, minule sme tu našli takú peknú príľbu na lyžovanie. Vybral som si Človeče, nehnevaj sa a logickú hru. A veľmi sa mi páčia. V tej 12. to tak ešte ide, no. Možno, že aj tá zima, že to tak odraďuje. Dúfame, že aspoň niečo sa ešte predá. Myslím, že burza vecí je prospešná najmä z hľadiska ekológie, že ľudia nebudú kupovať nové veci, ale použijú tie z druhej ruky, ktoré sú rovnako dobré a je to prospešné pre našu planetu. Myslím, že propagácia by mohla byť väčšia zo strany mesta. A nie len to. O miesta predajcov bol veľký záujem, no žiaľ z kapacitných dôvodov nebolo možné, aby sa všetci prihlásení predaja zúčastnili. Preto mesto chystá zmeny, ktoré by mohli zvýšiť nielen počet predávajúcich, ale aj samotný predaj. Minulý rok sme to mali každý mesiac, tento rok možno to tak obmeníme, bude to každé 2 mesiace, tým teda, že ak sa nám podarí, tak plánujeme v apríli zorganizovať takú väčšiu burzu Hlohovecí, už teda vo väčších a iných priestoroch v centre Hlohovca. Tam budú nejaké prednášky, workshopy alebo diskusie na rôzne teda ekologické témy a taktiež plánujeme aj z spolupráci s občianskými združeniami miestnymi zorganizovať dielničky pre detičky, kde si teda budú môcť vyrobiť a ušiť vo vlastné hračky alebo niečo pekné. Alexandra Strelcová, Hlohovská televízia. Mesto vyhlásilo výzvy na dotácie. Každoročne sa však stretávajú so zle vyplnenými žiadosťami a chybami pri ich podávaní. Finančná podpora zameraná na verejnoprospešné aktivity pokračuje aj v tomto roku. Dotácie smerujú do 4 oblastí – kultúry, športu, humanitárnej a sociálnej a environmentálnej oblasti. Mesto v tomto roku vyčlenilo finančné prostriedky v objeme 240 000. Najväčšiu časť predstavujú finančné dotácie pre oblasť šport a následne pre oblasť kultúra. Žiadatelia najčastejšie robia chyby, že tam neuvádzajú presný názov toho združenia, ako sú zapísaní na ministerstve. A potom ďalej v kolónkach, ako je vyrovnaný rozpočet, kde súčasťou tohto musia byť aj príjmy a výdavky. Výdavky s príjmami by sa mali rovnať. Žiadatelia sa však z roka na rok zlepšujú. Podľa hlavného kontrolóra mesta by pomohlo skrátenie zložitého, viac ako 10-stranového všeobecne záväzného nariadenia. Hovorí, že je neprehľadné a obsahuje množstvo komplikovaných špecifikácií. Toto už by sa malo riešiť len priamo v zmluve,
ktorá je jedinečná pre každý takýto subjekt. A to, čo by mali spoločné, to uviesť do všeobecného záväzného nariadenia, ktorému by možno stačili 3 strany. V minulosti totiž museli niektorí žiadatelia kvôli pochybeniam dotácie alebo časť z nich vrátiť. Sú to všetko dlhoroční žiadatelia, takže tie skúsenosti už majú. Väčšinou bývajú potom pochybenia pri vyúčtovaní, ale nie pri žiadostiach. Z nášho pohľadu by veci pomohlo, ak by nastala elektronizácia v poskytovaní dotácií, napríklad tak, ako to v súčasnej dobe má vyšší územný celok Trnavský. Žiadosti o dotácie aj so všetkými prílohami treba podať na mestský úrad písomne do 17. marca. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia. Degustácia vín, zábava do skorého rána a výťažok z tomboli, ktorý poputuje na dobrú vec. Nazrite spolu s nami na ples vinárov. Vinná réva dávno dozrela a dnes dozrel čas zaplesať nad jej kvalitou. Boli sme sa totiž pozrieť na plese vinárov, ktorý sa konal pod záštitou primátora mesta Ivana Baranoviča. Prvý bol pod záštitou aj minulý týždeň na hoteli Jeleň, ale bohužiaľ z rodinných dôvodov som sa nemohol zúčastniť, takže som rád, že aspoň tu sme sa zúčastnili. Ples vinárov je postavený na to, aby sa tu ľudia stretli. Samozrejme prekoštovali vína našich priateľov, našich kamarádov. Tu nie sú len Hlohovčania, ale tu sú ľudia od Žiliny, od Mikuláša, sú tu ľudia z celého Slovenska, lebo sme v kalendári celoslovenských podujatí vinárov. My sme prišli na ples až od Žiliny, sme Kysučania. Sme tu prišli kvôli tomu, aby sme troška tým našim priaznivcom vína aj troška spravili nejaký taký obraz o vínach kolo Hlohovca. Ja som myslel, že aj to tak nebude také veselé, ale ľúbi sa mi, ako je to pekná akcia. Veľmi dobrá zábava zatiaľ, aj večera výborná. Kopu priateľov tu máme, takže dobre sa cítime. Je tu super, ako vždy. Domáci pán sa o nás perfektne stará, takže nie je čo haniť. 160 plesových hostí vítala na 9. ročníku Verešvárska ľudová hudba, v priebehu večera zahrala nejedno ľudové kolečko a hosti previedla tradičnými fašiangovými zvykmi. O tom, jak ten fašan končí Popolcovú stredu, kedy sa pred Popolcovú stredu pochováva basa a začína sa post a všetko sa to scíchne a odmlčí až do tej Veľkej noci. Na parkete rozhýbal návštevníkov a posledných hostí skoro ráno odprevádzal DJ Kováčik. Pridanú hodnotu akcie mala aj tombola, ktorej výťažok 700 eur poputuje na dobrú vec. Tombola je teraz venovaná na záchranu našeho Urbánka, našej kaplnky, ktorá je najväčšia kaplnka na Slovensku, ktorá je posledná na Slovensku, kde sa ešte robí púť. A aké víno môžeme očakávať z poslednej úrody? To minulý rok bol jeden z tých lepších rokov. Nebolo tak veľa, ale bolo kvalitné. Niečo bude slabšie, niečo bude lepšie a veľa bude svetového. Ja rozoznávam vína, ktoré chutia a nechutia. A ja uprednostňujem červené víno. Korene viniča sú zapustené na území Hlohovca od nepamäti. Zaujímalo nás, ako vyzerá spolupráca mesta a cechu vinárov. Máme niečo pripravené, privítam ich na úrade, zástupcov cechu vinárov a tam si predstavíme ďalšie možnosti spolupráce. Som na to hrdý, že je nás vyše 50 členov, že aktivity, ktoré vytvárame, majú už renomé. Chceme, aby jednoducho ľudia pochopili, že Hlohovec má atribúty. Má atribúty obrovské na turistiku a atribúty na enoturistiku. Darina Fajglová, Hlohovská televízia. Sme na konci nášho spravodajstva. Môžete si ho pozrieť na facebookovej stránke Hlohovská televízia a webe hctv.sk. Každú nepárnu hodinu si môžete pozrieť reláciu Medzi nami s Nadeždou Kvasňovskou. Dovidenia.